Dobré ráno YouTube, máme tu ďalší video, ďalší krásny deň a dnes mám trošku voľnejší deň, čo sa týka práce, takže som sa rozhodol, že si opäť niečo natočíme, niečo z posilky, nejaké tréningové video. Dnes budem trénovať hrudník, čiže jeden z takých mojich obľúbených tréningov. No a prejdeme si to spolu, keď tak si povieme aj nejaké tipy, triky, ktoré mne pomáhajú na zlepšenie toho hrudníka, ktoré mi teda dosť pomohli, aj nejaké rady od môjho kouča. Ale ešte predtým, práve som sa zobudil, mimo iného ma čaká ešte kardio, niečo vybaviť posilky, jeden tréning a potom sa pustíme do toho. Takže, bez nejakého ďalšieho kecania, ja sa idem vydať na strastiplnú púť do posilky, vybuchám kardio, dám si raňajky, vybavím jedného klienta a ideme mákať. Prečo hovorím strastiplnú cestu? Pretože pôjdem na bicykli. Takže idem kardiom na kardio, pretože ropa je drahá, treba šetriť, tak a mám tu kúsok. A je to hlavne rýchlejšie ako ísť v tých kolónach, ktoré teraz ráno sú tu v Trenčíne. Takže preto na bicykli. Takže môj nový whip, dopravný prostriedok, poďme na to. Sused parkuje jak debil na čere. Kardio dan, ako môžete vidieť, fajnovo prepotené veci. Z kardia si tu práve takto zavesím. A v poslednej dobe dostávam takú otázku, že či mi nevadí chodiť na kardio v mikine a či mi nevadí, že sa pri tom zapotím, alebo teda dopotím. A niekedy mám pocit, že táto doba je už tak inde, že ľudia by chceli výsledky bez akejkoľvek kvapky potu, akejkoľvek štípky bolesti, akýkoľvek driny. A neviem, akože idem do posilky, aby som tu niečo odmakal a nie, aby som sa bál, že preboha, čo keď sa zapotím. Príde mi to také dosť uletené v tejto dobe, ale bohužiaľ, také sú trendy. Nechcem sa samozrejme nikoho dotknúť, ale treba si asi trošku vstúpiť do svedomia, že na čo sem vlastne chodím. Či na to, aby som sa hral na telefóne a zavádzal nástroji, alebo aby som tu spravil to, čo treba. A išiel to domov nakrmiť a rástol. No, prvý pohyb, náhrudník a teda prvá pracovná séria je za mnou. Čiže klasika, nič sa nezmenilo, stále v podstate ten istý tréning, to čo funguje, ťažké základné cviky, k tomu nejaké doplnky. Takže tlaky s jednoručkami na šikmej lavičke. Čo k tomu dodať? Nepoužívam zbytočne moc vysoký sklon na tej lavičke, kvôli tomu, že potom mi to prechádza do tých predných ramien. Ja to zakloňujem tak veľmi mierne. A počas celého pohybu držím lopatky stiahnuté. Dôležitá vec, rameno musí byť zatlačené dolu. Keď mi tie ramena idú hore, už to potom všetko berie skôr predné rameno, alebo nie všetko, ale väčšinu toho pohybu. Takže toľko k tomu. A ešte taká dôležitá vec, počas toho pohybu si snažím hlavne predstaviť, že seba
tlačím do operadla, nie jednoručky nado mňa. Zase, keď sa pozrieme, ako to ľudia cvičia, tak každý sa za každú cenu snaží dostať tú jednoručku nad hrudník a počas toho im tie ramena utekajú dopredu. Ale ja to robím tak, že tie lopatky držím stiahnuté a seba ako keby v úvodzovkách tlačím do toho operadla, čiže otlačam sa od tých jednoručiek. Dosť mi to pomáha. No, druhý pohyb, druhý cvik na hrudník, druhý cvik v tomto tréningu mám za sebou. Respektíve prvú sériu, ešte pôjdem jednu, samozrejme všetko, dneska pôjdem na 2 série. Ešte stále som v takej recovery fáze, takže to telo trošku šetrím. Aj keď už tú intenzitu pridávam, zvyšujem. Snažím sa to odmakať naplno, vždycky spraviť nejaký progres. Samozrejme, progres nemôže byť na úkor techniky, takže aj tu, ako ste mohli vidieť, každé opakovanie pekne kontrolovane, stále tie lopatky stiahnuté, ramena zatlačené dolu. Žiadny pohyb ramenom navyše. Opäť si predstavujem to, že seba tlačím do toho operadla. Vidíte, mám tu smiešných 35 kg na stranu, ale bohate mi to stačí na to, aby som to dostatočne dobre precvičil. No. Je tu mám za sebou, teda tretí cvik poradí. Národník. Toto je na jednice, kde pôjdem 3 sety, takže som sa sekol v predchádzajúcom stupe. Veľa ľudí často rieši, že či má byť predklone v záklone. Nie je to až tak dôležité. Dôležitejšie je to, v akom uhle idú tie lakte.
že keby tlačím pri telo, mere mi to viacej triceps. Keď ho tlačím viacej od tela, pôjde to viacej do hrudníku. Jednoduché. A zase na konci to neprepínam, nech tam zbytočne moc nezapájam tie tricepsy. A snažím sa si v hlave predstaviť, že ten biceps, alebo teda lakeť natiahne dozadu, na konci toho pohybu ho pritlačím o ten hrudník poriadne, tvrdá kontrakcia a opakovať. Proti smere kladky dám. Pozornému oku diváka určite neušiel taký detail, že tie kladky ja robím to takým klasickým spôsobom pred seba, ale skôr sa to snažím predstaviť ako back deck, s tým, že tie ruky natiahnem a pekne iba biceps pritlačím od toho hrudníka. Vôbec sa nesústredím na to, aby som spájal dlane alebo niečo podobné, čo v podstate s hrudníkom absolútne nesúvisí. Takže pekný kontrolný pohyb do ústopka, tvrdá kontrakcia, lopatky ideálne, pokiaľ možno zatiahnuté celú dobu. No samozrejme ku koncu to už úplne nejde, keď to trošku oťažie, ale viac sa mi to vyhovuje takto. O mnoho lepšie cítim ten hrudník, necítim za žiadne predné ramena, nič iné, iba to, čo mám. Pack deck sme si už vysvetlovali, tam som hovoril, že nie je to cvik na ramena, ale cvik na hrudník, čiže treba mať tie ruky pekne vystreté, lakte nasmerované dolu, pretože keď ich smerujem hore, budem viacej zapájať tie predné delty, čo nechceme. Takže ideálne, pokiaľ ten lakeť zrotovaný nadol a ruka počas celého pohybu, pokiaľ možno vystretá. Ešte taký malý detail. Počas toho pohybu sa snažím predstaviť, že ten malíček rotujem nadol, tým pádom automaticky si smerujem aj ten lakeť nadol a lepšie to, keby dotlačím do toho hrudníku. Samozrejme som pekne opretý, žiadne odkláňanie sa,
lopatky pokiaľ možno zatiahnuté a tak ďalej. Čiže musí to brať čisto len ten hrudník, nemôžu byť pri tom cítiť predné ramena. Čiže na takúto techniku mi stačí aj detská váha. Bo veľakrát tu vidím ľudí, ktorí majú svalový rozvoj polného bravca, ako si tu nahádžu plný stak a iba to odhádžu. Ale o tom to nie je. No, do tohto stroja je trošku náročnejšie sa dostať, pokiaľ teda nechcem sedieť úplne na zemi. A to na to. No, máme tu shoulder press od Hamru. Kto sledujete moje videá, tak ho poznáte určite, pretože na Twitche vám v tomto tréningu, v podstate aj ten tréning je stále rovnaký, nič sa tam nemení. Na čom je niečo, čo funguje a na čom dokážem stále progresovať. Aj keď myslím si, že keď mi skončí táto recovery fáza, pôjde sa na krv a nabehneme do objemu, poriadneho objemu, tak sa ten tréning trošku upraví, by bol viacej zameraný na ten vrch. Pretože aj na súťažiach bolo vidieť, že stále trošku zaostávam s tým vrchom oproti tým ostatným chalanom, ktorí tam boli. A čo k tomu dodať, v podstate veľmi jednoduché. Rovnako ako pri tých tlakových cvikoch na hrudník sa snažím mať lopatky stále zatiahnuté a predstavujem si, že seba tlačím do sedačky, nie naopak. Ja teda nesnažím sa zdvihnúť a zdvihnúť tie ruky nad hlavu, ale seba zatlačiť do sedačky. Takže ďalší cvik v tomto push tréningu. Už som teda začal ramena. Prvý cvik máme za sebou na ramena, to bol ten shoulder press. Teraz tu máme upažovanie od Arznamu, brutálny stroj. Dosť mi sedí, mám ho rád. A čo k tomu povedať? Opäť chrbát vystretý, lopatky zatiahnuté. Čo sa týka toho pohybu a toho ťahu, predstavujem si, že hore ťahám lakeť, nie dlaň. Častokrát ľudia robia toto, čo je úplná kravina. Zabudnite na to. Sústredite sa na ťah toho lakťa. Čiže lakeť ťahám ani nie, že hore, ale do strany. A veľmi sa sústredím na to, aby mi zápestie neobehlo ten lakeť. Čiže potom to už skôr preberá všetko ostatné, len nie je tá bočná delta. A takisto nesnažím sa to potiahnuť čo najvyššie. Idem v podstate do toho bodu, kde ešte cítim, že pracuje to bočné rameno. A končím niekde tu, čiže ten lakeť končí tesne pod ramenom. Jednoduché, primitívne, funguje to.
No, tento cvik rovnako ako ten predchádzajúci na triceps, ktorý som nekomentoval, pretože som to chcel zhrnúť tu. To podobné varianty, akurát, že túto cítim trošku viacej tú vnútornú hlavu, tým, že som predklon, je to v podstate kickback. A robil som ho kedysi jednoručne, pár týždňov dozadu a teraz ho skúšam takto, zatiaľ mi to celkom sedí, takže uvidíme, dokedy mi to vydrží. A to taký základ, lopatky zatiahnuté, laket zafixovaný na mieste, čiže ním nejako nehybem. A iba pekne do výstrachu. Kontrolovanie celý čas, žiadne smykavé pohyby, ani nič podobné. A to bude všetko k dnešnému tréningu. Ja si ešte dokončím back-off a dám si brucho nejaké 3 sety, iba to nakrviť. Ale to už je také nezaživné, takže to nemusíme. A keď tak si ukážeme ešte moje klasické potréningové jedlo. A taká rýchla vsúka môjho druhého kardia, alebo tretieho už v podstate. Ja som išiel ráno na bicykli, kardio a teraz na bicykli. Ísť o 2:00 v piatok cez mesto na bicykli je horšie ako Survivor. Z jednej strany auto, z druhej strany chodec, pred vami kolobežka. Je to masaker. Ale nejako to zvládnem. Priateľe, už som doma konečne. Ideme si nachystať moje klasické potréningové jedlo, ktoré všetci dobre poznáme. 50 gramov izolát, 100 gramov cornflexy. Nabuchám to pekne do misky, natlačím to do hlavičky a dúfam, že z toho porastiem aspoň trošku. A to bude k dnešnému videu všetko. Takže opäť ďakujem všetkým, čo ste si toto pozreli. Môžete mi napísať niečo pekné do komentáru, čo by vás zaujímalo na budúce, nejaké dotazy alebo poznatky vaše. Určite to prečítam a vidíme sa opäť pri ďalšom videu. Ďakujem, že ste to sledovali až sem. Dúfam, že ste si z toho niečo vzali. Snažil som sa ako keby prezentovať tie moje tipy, moje rady, to, čo mám odskúšané na sebe. Samozrejme, nemusí to sedieť každému. Ak máte lepší spôsob, cvičte podľa seba.
Každý by mal cvičiť tak, ako ho to baví a to je na tom dôležité. Takže vidíme sa snad čoskoro a dovtedy ahojte.